My vás počkáme tu pri automate. Prosím vás, buďte tak láskaví. Dobre, ďakujem. Zavreli nám dvere. Ďalšia zástavka Solivárska. Mohli by sme na chvíľučku prosím urobiť rozhovor. My sme z Oravskej televízie. My už čakáme 3 hodiny, buďte tak láskaví. Ja som taký nervózny. Vy ste študovali v Gottwaldove operetný spev a pritom ani na to nevyzeráte. Aký je váš vzťah k opernému spevu? Tak já jsem operní zpěv studoval v Praze, ne v Gottwaldově, studoval jsem státní konzervatoř v Praze a můj vztah... Prepáčte, štátna, súkromná, je v tom nejaký rozdiel? Samozřejmě. Či si to môžu dovoliť len solventní ľudia? Samozřejmě státní je státní a soukromá je soukromá, to je určitě rozdíl. Vy máte takú statickú choreografiu, vlastne vždycky, že kto vám to robí? Cvičíte to pred zrkadlom, alebo... Co tím myslíte, statickou choreografii? Že keď spievate, že nehýrite ako nejakými rôznymi kreáciami ako Michael Jackson, ale že skôr to máte znútra vlastne posadené všetko na hlase a... No tak já nejsem žádný tanečník, jsem zpěvák, takže když zpívám, tak prostě přitom stojím a netancuju. Vy ste vraj boli v Tibete, to sme sa akože dozvedeli. Hľadali ste sa tam dlho? Nebyl jsem v Tibetu, byl jsem v Nepálu a v Indii, poněvadž do Tibetu jsem... Prepačte, s tým Nepálom to je dobre. Čakaj. Hľadali ste sa v tom Nepále dlho? Jak to myslíte, jestli jsem se hledal dlho? No lebo človek, keď sa nájde, tak potom už chce hľadať dievča a vy to striedate ako fusakle, sa hovorí. Ale dôležité, že ste sa našli, že ako to vlastne bolo všetko. Boli ste tam niekde na tých kopcoch, alebo ste tam navštevovali nejaké kluby, že čo vás tam ako fascinovalo v tom Nepále? V Nepálu mě fascinovaly hlavně ty hory, kvůli kterým jsem tam byl, a v Indii taky. Viete odhadnúť, že kedy je ten čas správneho speváka, že odísť, to sa hovorí o komikoch, že musí odhadnúť, že kedy je ten najvyšší čas, aby nemal ten prepal, že či viete? No, jestli myslíte u mě nebo u někoho jiného? Nie, celkovo, že či sa cítite vôbec, že viete, kedy prestať, že no poznáte to, že ste v krčme, bavíte sa, no tento for si už nemusel povedať. Tak je to aj so spevom, že? Lebo viete, éra muzikálov je už dávno zapadnutá prachom. Keď ste hrali napríklad Drakulu v Bratislave, tak už na to vlastne v podstate ľudia nechodili. Sú toho už akože prejedení. Či chcete zmeniť žáner a skôr akože sa venovať nejakému inému štýlu hudby? Já si nemyslím, že by éra muzikálu byla zaprášená. Myslím si, že furt na muzikály chodí dost lidí a já nedělám jenom muzikály, dělám i spoustu jiných věcí. V čom to je, že vás múza chytí, pochytí, vás to stiahne zase k vode a znovu, potom zase sa budete hľadať, alebo jak je to? Už ste sa našli, to nevadí, však to sa stáva iným hviezdam. Siahate po nejakých iných veciach, ako sú ženy, alebo alkohol, alebo niečo iné, že či ste prešli cez nejakú etapu? Já teď nevím, jestli děláte vy rozhovor se mnou, nebo já s váma, protože vy když Ja vám dávam otázku, vy mi na ňu odpoviete. Tohle byla otázka? Áno, samozrejme, ale bereme to takým žoviálnym spôsobom. Můžete to zestručnit a třeba to rozdělit, ty otázky, prostě a zeptat se mě vždycky na jednu věc. No. Dobre, čo drogy? Je to už za vami, alebo táto aféra, vieme, že sme siahali, akože jednoducho umelci majú k tomu sklony. Vy ste z toho akože obišli, alebo skúsili ste to delirium, či peršinky chodili okolo vás? Se zamotáváte hrozně, na co se ptáte? Na drogy. A co chcete vědět, jestli... Či vy ste napríklad nedrogovali ste nikdy? Ne, a kdybych drogoval, tak vám to rozhodně nebudu vyprávět. Nemáte pocit na mňa, že nemáte pocit, že pôsobíte arogantne takto, že keď dávate intervia? Nemám. Já myslím, že pokud se mnou baví někdo normálně a rozumně a srozumitelně, tak jako vůbec s tímhletím problém nemám. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za rozhovor. Ja by som sa s vami chcel akože pozdraviť našich divákov. Priatelia, ahoj, toto je živý Daniel? Ja mám kamaráta tiež. Tak toto je živý pán Hulka a pozdravuje vás takisto prostredníctvom našej obrazovky. Takže odkažte niečo našim priateľom. Vašim priateľom všechny vás zdravím. Počkaj, to s tou rukou bol dobre. No, všechny vás zdravím. Priatelia, lučím sa s vami. Daniel Hulka a Ďuro Mokrý.